Narodil sa v roku 1897 pri Opave. Ako 18-ročný namiesto štúdia farmácie putoval priamo na front prvej svetovej vojny. Generál Heliodor Píka. Naschvál sa nechal zajať Rusmi, aby mohol v československých legiách bojovať proti Rakúsko-Uhorsku. Počas prvej svetovej vojny zažil ťažké boje vo Francúzsku, bol viackrát vyznamenaný. Po prvej svetovej vojne študoval vojenskú akadémiu vo Francúzsku a neskôr vysokú vojenskú školu v Paríži. Počas druhej svetovej vojny bol veliteľom armádnej misie Československa v Moskve. Žiadal sovietske velenie, aby poslal pomoc slovenským partizánom. Po februárovom prevrate 1948 bol odsúdený za zradu a protištátnu činnosť. 21. júna 1949 bol v plzenskej väznice Bory obesený. Po roku 1989 bol úplne rehabilitovaný. V roku 1991 mu prezident Havel udelil rád Milana Rastislava Štepánika.